Poďme si teraz vyčísliť alebo vymenovať vlastnosti. Vlastnosti funkcie f, ktorá je určená predpisom 1 lomeno x na n tu, s tým, že n-ko sú celé záporné čísla a zároveň n-ko je párne. Takže definičným oborom funkcie f sú všetky reálne čísla okrem práve toho bodu nespojitosti, ten bod, ktorý spôsobuje, že by sme delili nulou. Ano, čiže bez tej nuly. Čiže bez nuly. Obor hodnôt tejto funkcie, tým, že to je párna funkcia, tak všetky aj záporné hodnoty sa stávajú kladnými. To znamená, neexistujú žiadne záporné hodnoty, ktoré by sme nadobúdali v tejto tabulke. Keď si všimneme, všetko sú kladné čísla. Graf tomu tiež zodpovedá. Všetko je to nad osou x. Takže obor hodnôt budú všetky reálne čísla, ale kladné. Dobre? Všetky kladné čísla bez nuly. Nula tam nie je. Nula nie je kladná a nie je ani záporná. Hej? Nula je špecifické číslo. Dobre. Funkcia rastie na ktorom intervale? No rastie na intervale minus nekonečno až nula. Minus nekonečno až nula, s tým, že nula tam nepatrí. A funkcia klesá na inom intervale. Klesá potom od tej nuly po plus nekonečno. Hej? Čiže klesá na intervale 0 až nekonečno. Funkcia je ohraničená z dola. Je ohraničená z dola tým, že obor hodnot sú všetky kladné čísla. A ona je ohraničená z dola. Je síce ohraničená funkciou y rovná sa 0. Ale nevieme určiť presnú hodnotu tej hranice. Ako keby. Nikdy ju nedosiahne, vždycky sa k nej blíži. Je ohraničená z dola, funkcia nemá minimum ani maximum. Nemá minimum ani maximum. A v zásade dalo by sa povedať, že máme vyčíslené vlastnosti všetkých typov funkcií mocninových. Oni sa potom dokážu ešte nejak variovať, nejak striedať. Hej. K tomu sa dostaneme v ďalšej sérii videí. Budeme riešiť rôzne príklady. Ukážeme si, ako riešiť rôzne príklady mocninových funkcií, či už lineárne lomených, nejakých polynomiálnych, vo všeobecnosti môžeme povedať racionálnych. To znamená nejaké polinómy, nejaké mnohočleny, kde sú x umocnené na rôzne exponenty, budú v zlomku. A tomu sa budeme venovať ale v ďalšej sérii videí, takže zostaňte naladení na matematickú nôtu. Ešte na záver by som chcel ukázať jednu zaujímavú vec. Keď si ukážeme v GeoGebre všetky tie funkcie, toto nie, ktoré sme dneska vyskúmali, tak vytvoria jeden zaujímavý obrázok. A síce takýto. Všimni si, že tie mocninové funkcie vytvárajú istý vzor, istý pattern. Ale niečo v tom vzore chýba. Takže môžeš rozmýšľať, čo v tom vzore chýba, čo treba doplniť, aby bol kompletný. To už nechám ako domácu úlohu. Po trošku takom sviežom rozmýšľaní na to veľmi rýchlo prídeš. Stačí zobrať GeoGebru, vyskúšať to tam pozadávať a výsledok bude na stole. No. Takže. Toľko bola mocninová funkcia. Verím, že sa ti táto séria videí páčila. Ak áno, dávaj like každému videu. Nenahnevám sa. Odoberaj kanál Mabák, pomôžeš mu rásť, pomôžeš mne tvoriť takéto videá, ktoré ti môžu pomôcť pochopiť matematiku a zároveň pošli to video všetkým, o ktorých si myslíš, že potrebujú pomoc s mocninovými funkciami. Takže, lúčim sa pri ďalšej sérii. Čaute.